Mysl cestuje a to, čo tu je, si nevšimáš. Neprecvičuješ, že existuješ, len spomínáš. Fantazíruješ, chceš radši čas. Čo z toho máš? Čo z toho máš? Čo z toho máš? Yeah. Mysl cestuje a to, čo tu je, si nevšimáš. Neprecvičuješ, že existuješ, len spomínáš. Fantazíruješ, chceš radši čas. Čo z toho máš? Čo z toho máš? Čo z toho máš? Nie tá bolesť, ktorú máš, ani s peniazmi nezmizne. Nie tá bolesť, ktorú máš, so slavou neodíde, so vzťahom neodíde. Bolesť sa nerozplyne, kým sa nepresunieš do tohto momentu vo zmysle, kým sa nepresunieš do tohto momentu vo zmysle, kým sa nepresunieš do tohto momentu vo zmysle. Veľa ľudí si plánovaním čas kráti, prítomnosť ich nebaví a chcú sa vrátiť k okamihom, keď život zvykol viac ich bábiť. Fantazírujú, čo by chceli sa snažiť, ale aj včerajší deň bol raz len budúcnosťou. A teraz si tu zas raz frustrovaný s prítomnosťou. Utekáš do spomienok, plánov a do snov. Už tu mysel spomal a venuj pozornosť do slov, ktorými ťa chcem zobudiť. More, wake up, nepremýšľaj o čase, to ťa nudí. Buď len teraz, väčšina chce byť niekde inde, ale nevedia sa uvoľniť, ani keď sa im splní prianie. Veľa ľudí by chceli mať mnoho slávy, chceli by byť všade naokolo známi. Ja aj mám toľko, že ma hejter zvonku rozkopali. Ten hejt je tiež súčasť, aj to do toho patrí. V tomto momente v tebe horí večný život, kus precítiť ho, neutekaj preč, príjmi to, čo tu máš, čo sa ti tu ponúka, a to skúmaj, spoznávaj, čo v rukách máš, a to ochutnáš. Žiadne spolené pranie, želanie nezvládne uspokojiť tvoju mysel, to naháňanie je márne. Získaš to, čo si prijal, no to bolesť nezmaže, iba prehlbí, kým nájdeš v sebe skutočné šťastie. Ja neprestávam snívať, no vravím, že keď budeš len si pripomínať to, čo bolo, budeš mysleť iba na to, čo chceš vrátiť, čo ti chýba, a unikne ti realita živa chvíľa. Keď nie som s tebou, mi chýbaš, lásenka, ťa misujem, ale keď meditujem, tak nerozmýšľam, chillujem, precíťujem oheň života, radosť toho, že existujem, že som, hey ho, let's go. Rock and roll, The Ramones je môj soundtrack. Joey Ramone je môj gold, ja som ho počúval taktiež na liečení, na ktorom som bol, kde som 6 týždňov nemal phone. Mi hralo z MP3 The Ramones, chápeš? Bol som tam 10 týždňov, fantazíroval som, aké bude pekne sa dostať von, už nech som čím skôr tam. Bol som blázon, pretože kým nevieš byť šťastný v tejto chvíli, nebudeš happy v žiadnej chvíli.